Čaute ľudia, vítame vás na kanále Futbolové legendy. Dneska tu máme máme druhý part, pokračovanie, napodobňujeme futbolové góly. Má prísť jedna legenda. Je tu, takže môžeš prísť. What's up, guys? A ak sa vám toto video bude páčiť, dajte like, Odber. koment a my poďme na video. Taký gól budeme napodobňovať. Krásny vinker proti Courtoisovi. Tu Amin. Pedri jeho praváčka. Do ľavého vinklu Courtois nemá šancu. Čiže poďme na to. Tak toto je môj prvý pokus, tak poďme na ňo. Tak toto bola úplne zlá prihrávka, tak poďme na môj druhý pokus. Teraz bude môj prvý pokus. Dúfam, že to dám, alebo by to bolo tesné. Toto bola mega zlá prihrávka. Teraz idem na druhý pokus a teraz skúsam, že to dám. Teraz ideme na môj prvý pokus, čiže poďme na to. Let's go! Amin, máš to Pedriho. Dáme druhú. Teraz ideme na môj druhý pokus. Let's go! Takže teraz ideme do rozstrelu. Tak poďme, idem ako prvý. Tak poďme na to! Ale dali sme asi všetci, ale ja som bol asi najbližšie, trafil som nejak bránku. Ale dobre, dáme to do rozstrelu, poďme na to. Každý má jeden pokus a je môj prvý pokus a ideme to vyhrať. Poďme na to. Toto je môj prvý pokus z rozstrelu, dúfam, že to dám. Poďme na to. Teraz to je môj prvý pokus. Ja to dám, let's go, borci. Tak sme sa dohodli, že poďme ešte posledný pokus, ale teraz fakt, lebo sme všetci úplne kriví, tak poďme na môj prvý pokus a posledný tejto prvej challenge. Bum! Toto je môj prvý pokus, druhý pokus z rozstrelu, dúfam, že to dám. Takže ideme na to, môj druhý pokus z rozstrelu, takže poďme na to, let's go, borci! Dobre, tak poďme. Počkaj, ale túto challenge vyhráva tento zabijak. Yes, vamos. A my pôjdeme do druhej challenge Mbappého priama. Let's go! Môžeš. Takže takýto priamak mu dal. Toto nič, to už dáme tu. Tak to dáme kus dozadu. Lebo Tu bol faul. Tu Bím zastavil mu a takto. Takže kutička, brankár sa hodí to, že poďme na to. Poďme na to. A teraz prvý pokus. Teraz máme prvý pokus, poďme na to. Druhý pokus. Kámo, tretí tam za. Dobre, tretí pokus, let's go, man. Toto je môj prvý pokus a ideme na to. Nahraj mu. Druhý pokus, dúfam, že už teraz to dám. tretí pokus.
dúfam, že to dám, ale môj druhý pokus bol fest dobrý, keby som trafil len branku. Rozbeh! Oh, to. Toto je môj prvý pokus, tak poďme na to. Toto je môj druhý pokus. Prvý pokus bol nadejný a druhý môže výjsť teraz. Poďme. Tak druhý pokus bol veľmi nadejný, tak poďme na ten posledný. Go! Takže títo záborci idú na rozstrelu. To je moja výhra! To je moja výhra! Idete na to. Tak toto je môj prvý pokus rozstreliť a ideme na ňo! To je môj prvý pokus z rozstrelu, to bude moja výhra hneď. Tak toto je môj druhý pokus v rozstrele, ale to bolo vynikajúca strela a napínavé. Poďme na to! Toto je môj prvý pokus, druhý pokus z rozstrelu, dúfam, že to teraz už dám. Pripravený kelaboš. Takže, výhercom sa stáva 3, 2, 1. Obidva majú 5 bodov. Čiže sme na konci videa. Podajte si ruky pekne. Tak zanechajte nám tu like, odber, zapnite si zvonček a uvidíme sa v ďalších videách aj lomeno partou. Tak čaute! A hoďte komenty. Čus!